konštatovať zápas Vojta Barboríka proti Ladislavovi Majerníkovi vo váhovke 75 kg. Časovom rozmedzi 2x5 minút, tak uvidíme, či to naozaj bude trvať 2x5 minút, pretože MMA fighty sa vyznačujú tým, že začne sa... Môže byť veľmi rýchlo ukončené. Moderátor, pán Krapša, už pozval do ringu prvého z borcov. Myslím, že to bude domáci borec Vojto Barborík, ktorý je odchovanec brazilského jiu-jitsu klubu BSC Bara Nitra. To znamená, že tento borec sa pravdepodobne bude snažiť ten boj viac viesť na tú zem, kde bude mať pravdepodobne veľmi dobrú technickú prevahu. Vidíme, že je držiteľom modrého pásu brazilského jiu-jitsu. Nastupuje v kimone, ktoré si samozrejme bude musieť dať dole. Brazilské jiu-jitsu je systém, ktorý bol etablovaný, alebo teda prevzaný, alebo rekonštruovaný vlastne rodinou Gracie z japonského jiu-jitsu, ktoré vlastne, kde oni vybrali techniky, ktoré boli najviac funkčné, prepracovali ich a vytvorili vlastne vlastný systém veľmi účinných techník, ktorými dokázali porážať aj o mnoho väčších súperov. A už vidíme nastupovať do ringu oponenta, teda druhého borca Ladislava Majerníka z SKP Košice. Tento borec bude pravdepodobne ťažiť asi zo svojich kickboxerských skúseností. Čiže skôr sa bude snažiť viesť zápas v režii toho stand-upu, spôsobu boja na nohách. Ale samozrejme uvidíme, je to univerzálny spôsob boja, uvidíme, čo nám borci predvedú. Tak my dúfame, že uvidíme viacej boja aj v tom stand-upe, pretože ono zvyčajne, keď už borcovia padnú na zem, tak nastávajú tam okamihy, kedy sa blíži koniec zápasu, veľmi častokrát, či už páky alebo dusenie, ktoré je typické pre MMA. Áno, častokrát ten spôsob boja na tej zemi býva ešte stále ako keby pre divákov menej atraktívny, ale veríme tomu, že aj tí diváci spoznajú čaro toho grapplingu, toho spôsobu boja na zemi vlastne. Ešte by som rád k Vojtovi Barboríkovi dodal, že svoj debut v klietke zvládol, a to dokonca takým spôsobom, že po 30 sekundách strhol na zem svojho protivníka a okamžite mu uštedril submission armbar. Áno, tak to je technika, ktorá, ale tu už máme začiatok boja, čiže teda zápasníci obidva išli na zem. Domáci borec stále, no myslím, že to bude ukončené. No teraz sa dostal do vynikajúcej pozície, no a už bude iba kontrolovať. Uvidíme, koľko znesie. Bože, toto situácia. Ladislav Majerník. Super sa snaží, áno, teda Barborík sa snaží nasadiť superový páku armbar, čo je páka na lakeť, veľmi nepríjemne sa to pozerá z môjho osobného pohľadu, kedy on... už je to odklepané. Tak opäť to bolo zhruba tých 30 sekúnd. Áno. Videli sme, áno, tejto typy zápasu majú častokrát veľmi rýchly priebeh. Ono zaujímavé je, že MMA sa označuje ako veľmi krvavý šport. No a my vidíme, že zápas sa dokáže vyhrať po 30 sekundách aj bez toho, aby sme videli krv. Áno, tým je práve ten spôsob boja brazilského jiu-jitsu špecifický, kedy naozaj zápasníci tohto systému alebo štýlu dokážu porážať zápasníkov iných systémov bez toho, aby ich tak povedať rozfašinkovali ksicht, tá tvár.
je to veľmi efektívny spôsob boja, vlastne dneska to všetci zápasníci MMA scény trénujú tento spôsob boja, buď teda brazilské jiu-jitsu, samozrejme ruskí zápasníci skôr sambo, alebo teda ten východ, alebo nejaký iný typ zápasu ako štýlu boja.